Takýto nádherný pohľad máme z výhliadky zo Smrekovice na Vysoké Tatry. Po dlhšom čase je ozaj výhliadka vynikajúca. Nuž a celú dolinu máme ako na dlani. Vyšný Slavkov, Nižný Slavkov, Brezovička, Brezovica a ďalšie obce. A tu Levodské vrchy, Brútovce. Nuž a ešte raz Vysoké Tatry. Tu máme Skalné more a od neho pohľad na údolie Čierneho Močiara, Čergovské pohorie. A zase pohľad z južnej časti, tam to bolo zo severnej, zo Skalného mora. Dole vidíme Spišský hrad, pred chvíľou bola ešte hmla. Vedľa Spišské podhradie. Tu mám pohľad medzi dvoma suchármi na Sľubicu, Rajtopíky a Vysielač a hrebeň Petrovej hory a ďalší hrebeň Obsisiek. A tu je Kráľova hora. Ešte raz spodné Skalné more za zvuku dvoch motorových píl. Vrchol Smrekovice pri dobrej viditeľnosti, tuka dosť dobrý vetrík, Ďumbier, Chopok, Kráľova hora, Spišský hrad, Spišská kapitola, Slovenský raj, Slovenské rudohorie, Sľubica v pozadí, Volovské vrchy. Máme hrebenie Braniska, Patria, Čierna hora, pozadí Rohačka. A tu je vrchol Smrekovice. Tu máme ďalší chodníček, ktorým vystúpime na vrchol Smrekovice a je napomocný starším ľuďom, že sa ho môžu opierať o láno izolované. Hlavne tí starší, čo idú na omšu. Takto ten chodníček vyzerá zo spodnej časti. Je tu pekné stúpanie. Takto nám vyzerá masív Smrekovice z južnej strany. Ešte zbytky suchárov. Takýto nádherný pravidelný smreček nám porástie. Trošku mu tá brezka z pravej strany robí tieň.